úplne iná vegetácia ako niekde v lese. Dneska máme sviatok, všade veľa. Čistú horskú kávu, len čistú kávičku. Výborné. My sme dnes takí lenivci lenivi, že? No, si sám. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft. My sme sa dneska vybrali troška poprechádzať popri rieke Váh. Máme to tu veľmi radi, lebo hovorím, že je tu úplne iná vegetácia ako niekde v lese. A vždy ma to fascinuje, lebo miestami, keď sa snažíme objavovať nejaké miesta, kde sme ešte neboli, tak nám to tu pripadá ako v džungli, keby sme boli, takže má to čosi do seba a je to niečo iné ako v lese, no. A my objavujeme nejaké nové miesta, prechádzame sa, užívame si ten deň, lebo je dosť teplo dneska, takže tá prechádzka nie je nejaká bohojaká, keď je extrémne teplo, ale tak musíme si zvykať, už je leto, no. Takže dúfam, že radi strávite s nami deň dneska a my si pôjdeme nejakú tú kávičku že spraviť a posedieť si, porelaxovať. No a pôjdeme potom už domov, lebo však človek je unavený len z toho, že existuje. Takže ak vás také niečo zaujíma, tak isto si to pozrite. Dáme si aspoň niečo pod seba, nech si môžeme sadnúť. Nie. Priatelia, dúfam, že si užívate leto. Začalo nám leto v plnom prúde, takže treba si to poriadne užiť.
To áno. Hovorím. Rozmýšľaj čo, že si sa pôjdeme kúpať, alebo čo. Dneska je sviatok, všade veľa ľudí a to. To nie je pre nás, tak sme sa zašli do nejakého pralesa. My sme asi veľkí introverti. No, rozprestri to tam troška. To je paradička, dáme si kávičku a zrelaxujeme tu, čo nám treba. Priatelia, pozrite sa, do akého pralesa ma zobral, ale nevadí mi to, je to aspoň pokoj. Áno, síce prívahu, samozrejme, ako vždy zbravím, vše je to lemované tou cestou a počuť tu tie autá, to mi strašne vadí. Inak keby je tu absolútne ticho, jak mám rád v lese, tak to by bolo tu úplne dokonale v takomto pralese, úplne to ticho. Ale nevadí. Až na ten hmyz. Áno, hmyzu je tu dosť. Takže išli troška za človek do škriabe, kým dojde do nejakého miesta cez tie húštiny. Ale si vždy hovorím, ktorý blázon by tu išiel. Iný. Ty, a ja ťa nasledujem. Áno, tak ale aspoň tu budeme mať pokoj a kľud na tú kávu v pralese. Vybereme veci na tú kávičku, aj kafé, ešte ostalo minček si nameleme, som taký unavený, že sa mi nič nechce, ešte lístky. Kanúčku, je to kafé. Môžeš pokladať tam. Takto. Varič. A bombu, no. Nevadí, človek sa musí niekedy prekonať. Pôjdeme si to tu pripraviť a namleť kávičku. Kávičku sa už teším. No, počkaj, môžeš mlieť, ja si to tu pripravím. My sme obidva nejaký zlomený, unavený. No, neviem, no. To, jak je to teplo, ako si ma to ničí, no. Človeku sa nič nechce. Samozrejme, z práce je človek unavený. Presne a tak, z celého týždňa. Najlepšie sa len niekde vyvaliť a a tak ale chceli sme sa ísť aspoň troška prejduť. Prejsť. No. Môžeš si mleť. Kafe. Zaber. Ja pripravím medzi tým varič. Ťažko to ide ti? Pomalinky si mel. Zajtra máme kávu. Čo, moc si nenamlela, čo? Ja to domelem potom. Čakali si niečo iné? Pomaličky, mel. Kým to ja tu nachystám. A čo, priatelia, ako trávite zatiaľ leto? Ste stihli aj nejakú dovolenku alebo niečo? No. Napíšte do komentárov, ako užívate tieto tropické letné dni. No. Ale v lese, keď som v lese, tam je príjemnejšie. Medzi tými stromami. Aj ale to tam je fajn, no. Matej, to nie je také až také teplo. Nie.
sa tu lieta. Neboj sa. No ja sa bojím. Už odišla. Tak chyta. Nič. A čo si si namlela? No vidíš. Peťka čítala, že chuťový profil tejto kávy, že smes s hlbokými tóny zemne, opekanými ožechy a horkou, neviem, čokoládovou a kvetinovou arómou. Káva vyniká kulatým sladkým telem. Prosíme všetkých českých odoberateľov, aby ospravedlnili Maroškovú češtinu. A hovorila mi, že ona to tam nikdy necítila, tú čokoládovú a orechovú. Ja nepijem kávu bez mlieka. Ja si dáme čistú horskú kávu, len čistú kávičku. A možno teraz to tam práve, že ucítiš a hľadaj tam tie orechy a čokoládu. Chceš ísť prvá? No daj si prvý, daj si prvý. No vidíš, keď si to dáš bez toho, zatvoríš oči, tak tam cítiš orechy, čokoládu aj všetko. No, a ináč je dobrá len takáto čistá. Chloš. Ja v lese mám rád už takúto zničím. Len čistú kávu. Mňa, pre mňa bude moc horká, ale nevadí. Vychutnaj si to, aby si tam cítila to aróma. Akože takto keď neprivoniam, tak tam cítim také trošku, že oriešky. Ale to musíš oné, však ochutnaj. Ja no, toto za všetko vykydla na zem. Ja som sa tak uvoľnila, som to prevrátila trošku. No, napísal, lebo vyše škody urobí ako osohu. Je ešte horúca. Horúca, no. Ale riadne horká. To nie je ako keď si ona. Však som nešetril. Tá indická. Ja mám na takú silnú kávu. No, cítiš tam tie oriešky? Aj čokoládu? No, čokoládu... Čokoládu asi necítim. Počkaj, poviem ti ešte. Tak niečo je tam cítiť, ale... Ja trošku možno to orechové, by som povedala. Pí a neuzlievaj to. Utri to, prosím ťa. My si ideme vychutnať kávičku, priatelia. No čo, ako sa ti leží tu? Výborne. Dobrý relax, čo? Pojdeme dopiť tú kávičku my a uvidíme, čo ešte. A nič sa nám nechce. My, priatelia, ešte dopijeme tú kávičku, keď sme si ju navarili. Je veľmi dobrá. Dobrá. Podelíme sa. Mali sme dneska takú prechádzku fajnú, čo sme všade boli, no. Som sa dobre najedol, že ešte sme títo jedli, jak sa to volá. Ringloty? Nie, to sú ako také mirabelky, to sú, ale to sú divoké, no.
Ono sa to nejako inak volá. Akože ono je to jak mirabelky. Ale ono, keď je to divoké, sa to sami za nejaký iný názov to má troška. Ale je to v podstate to, je to, dá sa povedať, taká slivka. Žltá a potom až tak troška do, s červenými tónmi. Ja to volám tiež mirabelky, ale sami zna, čo si vidí, že keď je to ako divoké, že to tu rastie pri váhu, tak inak sa to troška volá, má to, sú také menšie ako tí mirabelky klasické. Ale dobre boli, však sladučké, ja som sa ich najedol. takže paráda tu, človek vždycky. Počkaj, ešte sa napijem. My sme dnes takí lenivci, že? No, si sa nám už nechce. Ale aspoň som sa najedol. No, nejaké bylinky sme pozreli, čo som ti ukazoval. No, zase ma školil. Nie. Hovorím mu, že ty si musel byť v minulosti nejaký oný bylinkár, alebo tá babka bylinkárka. Tak alebo ja chodím a všade hľadám, že čo zaujímavé tu rastie, lebo tu zase ma to vždy fascinuje. Ja to volám, že edukačné prechádzky s mucom. Áno. Lebo tu zase je úplne tá vegetácia iná, zase ako v lese a zase niečo iné. Čo som tam? Tento pomajorán som ti ukazoval, mm-hmm. Obyčajný. Divozel som ti ukazoval. Všelijaké ďalšie, ešte ma to nenapadne, na čo sme všetko narazili. No. Ale vždycky ma to fascinuje tu nachádzať rôzne veci a skúmať tú prírodu a to ma vždycky bavilo. Lebo učíme sa celý život a čím človek toho viacej vie, dôležité je si všímať tú prírodu. A z toho sa človek najviac naučí. A my už pôjdeme, priatelia, už uba relaxovať. Nebudeme sa zaťažovať videom. Dneska to bolo len také relaxačne. My sme tu boli skoro celý deň, ale nechcelo sa nám ani moc z toho natáčať. A ani sme si nebrali one... Niečo, ešte sme mali v pláne, že pôjdeme úplne niečo iné natáčať, tak sme mali na to veci, ale vôbec sa nám to nechcelo, to by bolo nadlho, tak sme z toho spravili len túto kávičku v, jak som to povedal, v pralese? Áno. Kávičku v pralese a na budúce si zase niečo spravíme, lebo hoviem, keď je človek unavený, nevždy sa dá natáčať to, čo má na pláne, lebo zaberá to veľa sily a energie a človek nie vždy má na to popri práci toľko energie, aby to všetko zvládal. Nedá sa všetko. Ale zas niekedy na budúce, keď bude viac energie, to pôjdeme dorobiť. A dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Keď áno, tak čo? Tak nám určite zanechajte like, komentár, niečo nám tam môžete napísať, ako si užívate tieto dni letné, ako trávite už leto, prázdniny, pokiaľ máte už deti, samozrejme, alebo ste študenti, a vás to bude zaujímať, takže určite píšte. A pokiaľ stále neodoberáte tento náš kanál, tak nás určite poteší každý jeden nový odoberateľ. Áno, priatelia, držte sa. A my sa vidíme na budúce pri nejakom videu z prírody. Čaute! Čaute.